Dobrý večer prajem všetkým. Vítam vás na dnešnom špeciálnom stretnutí, na ktorom sa znovu budeme venovať referenciám, skúsenostiam ľudí, ktorí si obľúbili produkty spoločnosti Ženes a ktorí s nimi majú veľmi dobré vlastné skúsenosti. Máme tu dnes tri sympatické dámy, ktoré sa podelia s vami o to, čo zistili pri používaní svojich produktov, teda našich spoločných produktov, ale každá má svoj vlastný pohľad a svoju vlastnú skúsenosť. Takže o čo tu dnes pôjde? Dnes sa budeme baviť o systéme zdokonaľovania mladosti. Firma Ženes je firma, ktorá je zameraná na oddialovanie starnutia, na zdokonaľovanie mladosti, na udržiavanie zdravia vysokého veku. Jej produkty sú presne takto koncipované, presne takto spolupracujú. To, čo majú spoločné, je to, že pracujú na bunkovej úrovni, pretože zdravé biochemické zdravie bunky je ten základ, ktorý pre naše telo je to najdôležitejšie. Či už pre telo ako také, alebo pre samotný imunitný systém, ktorý sa stará o všetky možné zdravotné problémy a o všetku celú ochranu nášho tela. A naše produkty sú v tomto výnimočne dobré. To je teória. Teraz vám ukážeme alebo dáme vám nejaké informácie, ktoré súvisia už s praxou, už s užívaním týchto produktov a hlavne s výsledkami, ktoré vlastne potvrdzujú to, že firma Ženes vybrala to najlepšie, čo sa vybrať dalo a je to fungujúca platforma, fungujúca skupina produktov a každý, kto s ním príde do styku, si ju obľúbi, viac menej niektoré, niekto všetky, záleží od každého, kto čo vyskúša. Čiže ja budem teraz veľmi rád, keď sa k nám pripojí a prevezme slovo Petra a odovzdávam svoje vlastné skúsenosti s tým, ako produkty používala a aké zdravotné benefity alebo aké výsledky som dosiahla u seba a v kruhu svojich najbližších. Takže Petra, nech sa páči. Moje meno je Petra Čiliaková a ja pôsobím v Chicagu, ale som veľmi rada, že práve patrím k tejto skupine a som ešte viac radšej, že môžem dať svoje referencie, ktoré som dosiahla používaním vlastných výrobkov produktov Ženes. Ja začnem prvým produktom, ktorý nie je dostupný v Amerike. Je to vlastne Vidacel, ktorý si objednávam práve zo Slovenska, kde nám pomohlo to mojej dcére, ktorá ako malé dieťa mala problém s refluxom a v súčasnosti sa mi začala sťažovať na žalúdočné problémy, bolel ju žalúdok, čo 10-ročného decka je dosť neobvyklé. Takže sme vyskúšali tento Vidacel a môžem povedať, že nemáme odvtedy žiadne problémy. Potom je to vlastne produkt Rezerv, s ktorým mám skúsenosti ja, môj otec. Keďže všetko neviem vyskúšať, tak som to dávala aj medzi svoju rodinu. Otec je po infarkte, používaním tohto produktu použil už vlastne 3 balíčky. Má viac energie, schudol, nezadýchava sa tak rýchlo ako predtým. Ja, čo mám vlastne skúsenosť, mňa neboli chrbtica, ako ma bolievala niekedy, takže viac energie takisto, to je to, čo máme vlastne z Rezerv. Manžel má skúsenosti s produktom AMPM, kde sa mi hovoril, že má strašne veľa energie ráno, keďže on pracuje v stavebníctve, tak ráno ho to veľmi nabudí. A práve to, že večer ten PM je určený na ten večer, tak hovorí, že má taký kľudný spánok, taký stáva veľmi oddychnutý a ráno môže znova vyskočiť do práce. Mával problémy s kolenami, čo v stavebníctve je normálne. Odkedy vlastne používa tento produkt, je oveľa vitálnejší. Proste hovorí, že je to super. Mamka používa Finity. Ona je upratovačka, keďže ako upratovačka sa veľmi pracuje, tak ona mi práve hovorila, že takisto má viac energie, než mala dovtedy. Takisto mala problémy s kolenami. To už sa odstránilo, ohybnosť je väčšia,
hovorí mi, že práve nechty sa jej spevnili, vlasy jej nejako rýchlejšie rastú. Takže tieto skúsenosti sú z Finity. A posledné, čo som vyskúšala takisto ja, nie že by som to potrebovala, ale skôr na to, že ja som človek, ktorý chce vyskúšať a aby mal referenciu, aby to vedel posunúť, tak som vyskúšala Zenbody. Môžem povedať, že aj keď necvičíte, dá sa schudnúť, čo mne sa podarilo pri cvičení veľmi rapidne som schudla, ako dá sa povedať, že za veľmi krátky čas, ale potom mi vyskočilo koleno, takže som cvičiť nemohla. Aj napriek tomu váha išla dole. Takže môžem odporúčiť nie len pri cvičení to Zenbody, a hlavne, čo bolo pre mňa podstatné pri cvičení, že tie stavy tak neobudali, ani pri odpočítaní, ani keď sa necvičilo. Takže toto sú moje skúsenosti. Verím, že tí, ktorí rozmýšľajú a ešte nevedia, ako sa rozhodnúť, tak práve toto im pomôže. Ale ja to môžem iba doporučiť. Ďakujem pekne za slovo. Ďakujeme my veľmi pekne za skúsenosti. Dúfam, že ste Petre rozumeli, aj keď je tak veľmi ďaleko od nás. Za Veľkou Mlakou je teraz, ak dobre počítam, nejakých 3-4 dní popoludní. Takže ďakujeme, že si našla čas a sadla si k nášmu systému a dozdala svoje skúsenosti. Takže je na vás, že ako vy budete používať tieto produkty a čo zistíte, či vám pomôžu odstrániť nejaký zdravotný problém alebo vylepšiť tú vašu momentálnu situáciu, dodať vám energiu, pretože tie produkty sú schopné aj vyliečiť, i keď nie sú určené na liečenie. Ale to, čo ľudia o nich hovoria, je vždy spoločný menovateľ. Pomohli nám odstrániť zdravotný problém, pomohli nám mať väčšiu chuť do života, väčšiu energiu. Zenbody má jeden z produktov, ktorý presne toto robí, dodáva človeku energiu a chuť do cvičenia, že aj keď ste neboli predtým zvyknutí na nejaké pravidelné cvičenie, jednoducho vás to ženie do pohybu. Potom len prechádzka. Teraz poprosím Zuzku Bírovú, aby sa nám prihovorila, i keď to bude bez obrazu, ale budete počuť na jej hlase, že je trošku handicapovaná, ale ona vám sama povie, že čo sa dialo a čo sa jej dialo za posledné dni, pretože to je vlastne najhorúcejšia referencia s jedným konkrétnym produktom. Takže Zuzka, nech sa páči, máš slovo. Ahojte všetci, Zuzana Bírová, počujete ma dobre? Dobre, takže ja by som sa s vami rada podelila o moje najčastejšie skúsenosti. Ja som trošičku prepínala môj organizmus a prišiel taký klasický dvihnutý prst v podobe toho, že proste moje telo prestalo fungovať ako som chcela, ale myslela som si, že ešte to nejako pretlačím. No a vo štvrtok som bola na každotýždennom seminári, kam chodím pravidelne a zistila som, že fyzicky tam síce som, ale moje telo už vôbec nespolupracovalo. A v piatok som už ľahla do postele s ťažkým zápalom priedušiek. Momentálne je mi to ešte počuť na hlase, ale po včerajšej noci sa cítim už oveľa lepšie. A začala som s tým, že vlastne dávala som si 2-krát denne rezerv. A keď som zistila, že už je veľmi zlé, tak som ho dávala 3-krát denne. A môžem sa s vami podeliť o tú skúsenosť, že moje telo sa začalo úplne neskutočným spôsobom čistiť. Keby som išla lekárovi, tak by som skončila na antibiotikách a dopadla by som, čo sa týka vnútorných orgánov, pečenia, ladvín, asi neveľmi potešujúco, ale s rezervom to šlo fantasticky. No a druhá nejaká moja taká veľmi zaujímavá skúsenosť, ktorú mám, je manžel. Manžel sa mi teraz pochválil, že keď bral rezerv, tak sa fantasticky cítil, čo sa týka klbov. To bola pre mňa absolútna novinka, ale veľmi sa tomu teším a v podstate pil ráno a večer rezerv a povedal, že jeho klby sa úplne ukludnili
tým, že v mladosti dosť aktívne športoval, tak tie chovy dostávali zabrať a hovorí, že si cíti výborne. No a do tretice s rezervom moja skúsenosť je zo zvieracej ríše. Máme retrievera u maminy, má 11 rokov a pri bežnej kontrole u zverolekára mu zistili na papulke epiteliálny lymfóm. Je to taká, ako mi bolo vysvetlené, ľahšia forma rakoviny, ale už len to slovo človeku vzbudzuje také nepríjemné pocity. Takže mu odobrali časť tkaniva z papulky, potvrdili tú diagnózu a vysypali na mňa, že chemoterapia, radioterapia, odstrániť veľký kus papulky. Keď sme to doma zvážili, že zvieratko má 11 rokov, ja som povedala, že v žiadnom prípade nie a možno sa niekto nad tým pozastaví, ale dopriala som mu krabicu rezervu. A budete sa čudovať, že mu to aj veľmi chutilo a doktorka, keď pozerala na to tkanivo, jak sa krásne vyhojilo, jak sa to zregenerovalo, tak sama bola prekvapená. Takže toto je moja skúsenosť zo zvieracej ríše. Ďakujem veľmi pekne a prajem pekný večer. Ďakujeme, Zuzka, veľmi pekne. Prajem ti skoré uzdravenie za všetkých, ktorí sledujú a počúvajú to, čo si nám odovzdala. Rezerv je aj môj veľmi obľúbený produkt z rôznych dôvodov. Nielen kvôli tomu, že dodáva okamžite energiu, dokáže človeka nabudiť, keď cíti únavu, že dokáže blokovať vylučovanie histamínu, to znamená rieši alergické problémy. Akéhokoľvek druhu, či sú to kožné alebo vnútorné, sena, nadcha a tak ďalej. Ale nedávno, to nie je moja priama skúsenosť, ale nedávno som počul od jedného partnera, že mal problém so zlatou žilou. A okrem toho, že pil rezerv, tie sáčky, tých pár klapiek, ktoré v tom sáčku ešte ostalo, tak roztrihol a natieral si tú zlatú žilu. A to takisto pomáhalo veľmi rýchlo, že dokonca cítil úľavu po 2 dňoch toho natierania a samozrejme potom postupne sa to vstrebalo úplne. Čiže to je taká malá rada. Zuzka už vyriešila ten svoj problém miláčika, ale keď je takto dostupné to tkanivo, ktoré je napadnuté, tak je dobré ho aj natierať zvonku. Tými zvyškami, čo v tom sáčku vždy niečo ostane. Čiže po roztrihnutí buď si s tom môžete spraviť masku, alebo prikladať na nejaké miesto, ktoré chcete zahojiť, alebo vyslovene prikladať tam, kde je ten najväčší problém. Takže to je taký malý doplnok k tomu, čo vám odovzdala Zuzka. Ja teraz poprosím pani Katku, aby nám odovzdala svoje skúsenosti. Ona bude hovoriť o viacerých produktoch, takže pozorne počúvajte, určite sa dopočujete niečo veľmi zaujímavé. Takže poprosím, pani Katka, máte slovo. Dobrý večer. Prajem všetkým. Volám sa Katka, žijem a pôsobím v Bratislave. A čo sa týka produktov Ženev, tak veľmi dobré skúsenosti, či už v rodine alebo mimo rodiny. Tá posledná moja skúsenosť týka sa môjho krstného brata, ktorému diagnostikovali bohužiaľ rakovinu hrubého čreva. Podrobil sa operácii a samozrejme nastavili mu chemoterapiu. S tým, že rodina mi to oznámila dosť neskoro. Už mal vtedy 4 cykly chemoterapie zobraté a čakal na 5. Samozrejme, neváhala som, išla som za ním na návštevu. Mojou výhodou je aj to, že predtým, než viem doporučiť tieto úžasné produkty, tak diagnostikujem autonómnu sústavu toho daného človeka a presne vidím, že v akom nastavení je ten organizmus, čiže má aké rezervy, kde sa pohybuje, aký je index vnútorného stresu, hormonálny, imunitný systém a tak ďalej. A u tohto môjho krstného brata, bohužiaľ, som musela už len skonštatovať pri tom meraní, že on už mal metabolický rozvrah, čiže v podstate ten organizmus išiel už na voľnobeh, bol celý napuchnutý, zaliatý, nohy, tvár, ruky, hrudník. S
s tým, že po tom meraní ja som im odprezentovala vaše produkty, ktoré sú úžasné a z môjho pohľadu po tých štúdiách všelijakých je najoriginálnejšie a najúžasnejšie na tomto produkte v podstate to, že všetky vaše produkty, respektíve produkty ŽNS sa dostávajú do jadra buniek, čiže do mitochondrií našich buniek, čo je veľmi dôležité, pretože veľká väčšina doplnkov výživy, ktoré sú u nás na trhu dostupné, sa dostávajú len k membráne bunky, čiže majú len taký polovičný účinok. Tento môj krstný brat 3 mesiace bral rezerv 3 sáčky denne, Vidacel 3 sáčky denne a hneď sme mu nasadili aj Finity, aj keď tam sme si najprv dali potvrdiť od pána doktoru Gian Papáči, naozaj to Finity zaberá aj pri rakovine, či náhodou nespôsobuje to, že podporuje aj rakovinotvorné bunky, čo nám vyvrátil. Veľmi krásnu odpoveď nám napísal na 18 strán, takže neváhali sme, nasadili. Po mesiaci užívania môj krstný brat mal už CT čisté, s tým, že ho onkolekár preposlal ešte na podrobnejšiu analýzu vyšetrenie sem do Bratislavy na Hejdúbkovú, volá sa to DOPA 18 a je to v podstate, že streknú mu určitú látku do žily a po 45 minútach skenujú komplet jeho celé telo. Či na bunkovej či tam ešte neostali nejaké rakovinové proteíny, pretože nezdalo sa im to, že po mesiaci ostal úplne čistý. Nemal žiadne metastázy, skrátka, a cítil sa samozrejme z týždňa na deň silnejší, lepšie, dostal naspäť chuť, začal cítiť chuť jedla, mal dostatok energie, začal aj ten organizmus evidentne regenerovať, lebo lepšie už začal spávať. Čiže táto diagnostika DOPA tiež len potvrdila to, že chvála Pánu Bohu, že môj krstný brat je úplne čistý do dnešného dňa, chvála Bohu, funguje, je plný energie. A čo sa týka Finity, už po mesiaci mi volal, sa smial, že ešte aj tam mu rastú vlasy, kde už dávno predtým, niekoľko rokov mu povypadali a vôbec nerastli, čiže je to úžasné. Tie zmysly samozrejme zlepšuje Finity, ale vo všeobecnosti dáva množstvo energie, čiže veľmi dobré skúsenosti so všetkými týmito 3 produktami. Čo sa týka rezerv Vidacel, AMPM, aj teraz v neposlednom rade Finity, moja dcéra, ktorá má chronický atopický ekzém. Strašne veľa ľudí trpí týmto typom ekzémov. Má to 8. mesiaca, čiže ako batola už to dostalo, ale nejakým spôsobom cez tie roky jej to tam veľmi nevystupovalo, až pred 3 rokmi to vyústilo tak, že ten atopický ekzém prešlo na celé telo mojej dcery, čiže začali sme to týmito prostriedkami riešiť. Nie je ešte vonku z kola von, pretože musím podotknúť, že je to atopický ekzém. Je autonómna porucha, čiže tam naozaj treba čas a tým sa celý ten imunitný systém preprogramuje, lebo v podstate o tom preprogramovať ten imunitný systém, aby človek ostal zdravý. Čiže ona vybrala zatiaľ Vidacel, rezerv a AMPM vo zvýšených dávkach 3 mesiace a teraz nastúpila na Finity. Uvidíme, je to zatiaľ také sinusoidné, by som povedala, že raz je to vynikajúce, potom niekedy nastane nejaká reakcia, ale ešte môžem podotknúť pri rezerve, že pokiaľ niektorí ľudia trpia napríklad vážnou alergickou reakciou od nejakého jedla, okamžitá prvá pomoc je, keď človek napuchne tvár alebo či sa mu ťažšie dýcha, podať rezerv a v 30 minútach sa celé uvoľňuje. To je tiež z vlastných skúseností, vám môžem potvrdiť. Takže asi toľko. Môžem vám ešte po prípade porozprávať o
teraz posledne, čo riešim, je to tiež zaujímavé, pretože je to veľmi agresívna forma rakoviny, ktorá je veľmi zriedkavá dokonca. Dostáva sa, je to rakovina, ktorá vzniká z azbestu. Má dva typy. Jeden typ v podstate, malý moment, jeden typ napáda plúca a dýchacie cesty a druhý typ napáda čreva a žalúdok. Túto pani, 62-ročná pani, u ktorej pred 3 rokmi diagnostikovali tento druh rakoviny, podrobila sa veľmi vážnej operácii, čiže prišla o hrubé črevo. Stolicu si tiež koriguje cez tenké črevo. S tým, že celkom sa z toho dostala a po 3 rokoch bohužiaľ recidivovala, čiže teraz bola na tom už dosť zle. A s tým, že po tých základných diagnostikách zistili, že už operatívne sa to nedá nejakým spôsobom riešiť, čiže chcú jej nastaviť chemoterapiu. Tak sa jej dcéra obrátila na mňa. Samozrejme, tiež som jej diagnostikovala, odmerala tú autonómku. Tiež už bol tam metabolický rozvrat. Nasadili sme v jej prípade rezerv 3 sáčky denne, Vidacel 3 sáčky denne AM/PM. S tým, že už teraz je to, dneska je to presne 3 týždne, čo berie táto pani tieto produkty a štvrtok sa má hlásiť u svojej onkolekárky ohľadom tej chemoterapii, čiže už to bude v podstate skoro mesiac. Tak som veľmi zvedavá, že ako jednak CT dopadne a ako dopadnú aj krvné testy. Ale môžem potvrdiť len toľko, čo mi volala, že už po týždni užívania týchto produktov povedala, že nemusí cez deň si ľahnúť a pospávať tak, ako predtým robila, že sa cítila slabá, že vládze, že cíti, že ako keby mala energiu, že jej chutí, samozrejme tú stravu ona má upravenú. A čo je veľmi dôležité, u nej to bolo bežné, že za deň mala cez deň 8-krát išla na veľkú potrebu, v noci 8-krát, čiže sa nevedela vyspať, nevedel ten organizmus regenerovať a po 2 týždňoch povedala, že konečne som sa dobre vyspala, čiže mala len 2-krát stolicu za deň aj za noc, čo je už úplne úžasné. Takže uvidíme, že ako ďalej táto pani dopadne, strašne držím palce. A samozrejme, v tomto prípade tieto druhy rakovín konzultujem aj s lekárom a treba vedieť, že niekedy nie je dobré poradiť, aby vylúčili chemoterapiu, čiže pri tejto agresívnej forme evidentne táto pani pôjde na tú chemoterapiu, tak držím jej palce, nech ju tie produkty aspoň podržia. Dúfam, že vás to zaujalo a prajem vám ešte pekný večer. Ďakujeme veľmi pekne, pani Katka. Boli to veľmi zaujímavé informácie. Počuli ste, že ľudia, ktorí majú vážne zdravotné problémy, sa obracajú na nás a používajú naše produkty s dobrými výsledkami. To je pre nás signál, že tieto produkty môžu pomôcť každému z nás sa vyhnúť takejto situácii, pretože oni sú určené na to, aby nám pomohli udržať zdravie. To, že to dokážu, je vlastne ukazované na každom jednom takomto prípade úspešnej pomoci v rámci liečby. Tak presne tak, ako pani Katka povedala, netreba nikoho odhovárať od toho, či aby nešiel lekára alebo nešiel na chemoterapiu. Určite je to jeho rozhodnutie, či tam pôjde, či chce tú chemoterapiu podstúpiť alebo nie. Naše produkty mu neublížia aj v prípade, že už berie chemoterapiu. Práve naopak, zlepšia tú situáciu, podporia tú liečbu, dodajú tomu človeku silu, podporia zdravé bunky, pretože aj Affinity, ten list, ktorý spomínala pani Katka, ten presne o tom hovorí, že Affinity a TA65, ktorá je v ňom ako základná, i keď množstvom minoritná časť, preto je uvedený aj niekde v druhej polovici zoznamu ingrediencií, a to len preto, že tam je mikromnožstvo, ale to je tá najúčinnejšia zložka, ktorá v tomto produkte sa nachádza, ktorá je schopná v zdravých bunkách, ktoré už majú štádium pred apoptózou, obnoviť teloméry, obnoviť delenie týchto buniek a vlastne tak naštartovať
regeneráciu zdravých buniek v tele a nezasahuje do rakovinového procesu. Práve naopak, podporí tvorbu zdravých buniek, ktoré potom sami sú schopné bojovať s týmito nezdravými bunkami, ktoré majú zdegenerované DNA a mutujú, alebo proste delia sa nekontrolovane. Je to veľmi zaujímavý list, ktorý sme mali. Pokiaľ by niekto z vás chcel originál v angličtine alebo preklad, treba sa obrátiť na toho človeka, ktorý vás pozval k tomuto záznamu, alebo poslal vám ho. Určite ho má k dispozícii. Je to odborné čítanie, ale sú to veci, ktorým rozumie aj bežný človek. Podstatné je, že tieto produkty pomáhajú. To ste tu dnes mali možnosť vidieť a počuť. A je na vás, ktorý z nich sa rozhodnete používať. Je to veľmi jednoduché. Netreba si lámať hlavu, že či AMPM je na to, alebo Finity je na to. Jednoducho doprajte si Vidacel rezerv a podľa veku AMPM alebo Finity. Pretože Finity je určené pre ľudí od 35 rokov viac, neublíži nikomu, ale je vyvinuté tak, aby pomáhalo obnoviť regeneráciu. Čiže možno, ak je niekto v mladšom veku a má zdravotné problémy, tú regeneráciu potrebuje, aj tamto Finity je na mieste. Pomôže. Ale bežný, normálny, jednoduchý postup je Vidacel rezerv, AMPM, po 3 mesiacoch nahradiť Finity, po 3 mesiacoch Finity môžete vypustiť a ďalej používať Vidacel s rezervom alebo len rezerv určitú dobu, proste preventívne doplňať si život týmito perfektnými produktmi. O Lumines tu dnes nebola veľká zmienka, ale Lumines sú produkty, ktoré sa takisto sami presadia, pretože keď dámy začnú používať túto radu kozmeceutickú, tak behom 1-2 týždňov počúvajú od svojich kamarátok alebo kolegy, čo so sebou robíš, vyzeráš lepšie, vyzeráš mladšie, tvoja pleť je žiarivejšia, máš lepšiu farbu, čiže to sú produkty, o ktorých sme dnes veľa nehovorili, ale o ktorých si povieme na budúce zrejme, určite. A myslím si, že aj to, čo dnes zaznelo, bolo zaujímavé. Takže ja všetkým ďakujem, ktorí dnes prispeli svojimi skúsenosťami. Verím, že na budúce aj vy ostatní, ktorí ste to dnes sledovali, dostanete chuť povedať nám svoju skúsenosť a my budeme veľmi radi, keď nám odovzdáte svoju skúsenosť, pretože my v našom systéme tieto skúsenosti zaznamenáme a dáme ich k dispozícii ľuďom, ktorí sú súčasťou JVena a ktorí ich dokážu potom využiť pre seba, pre svojich blízkych a ďalej vlastne uplatňovať tie ich vynikajúce vlastnosti. Takže ja vám všetkým dnes ďakujem, teším sa na budúce. Všetko dobré, pekný večer.